Ahojte, ja vás vítam pri ďalšom teste, no a konečne nám vyšlo slniečko a rozbieha sa nám konečne motorkárska sezóna, no a tento test sme si pre vás pripravili. Nie je síce motorku, niečo slabšie, je to skúter, ale poďme sa pozrieť na tento skúter, ktorý je za mnou a nie je to nič iné ako Kymco AK 550. Poďme na to. AK 550 sa radí medzi maxi skútre a to aj tvrdí svojou naozaj veľkou dĺžkou, ktorá je 222 cm, čo si myslím, že naozaj už je taká akože kráľovská dĺžka. Výška sedadla je 78,5 cm, to znamená, že teda naozaj si na ňu sadne aj možno, že trošička menší človek, akurát tam potom treba dávať pozor na to, že ten skúter je relatívne široký, to znamená, aby ste na ňom dočiahli na zem. No a ďalší taký relatívne podstatný údaj je 80 cm, to je práve jeho šírka. Je to šírka skútra, čo si myslím, že je taká naozaj priateľná na to, aby ste sa dokázali krásne prešmičkovať alebo premišičkovať cez nejaké samozrejme, že kolóny alebo niečo podobné. Skúter je teda mestské vozítko na to, aby ste sa z bodu A do bodu B dostali rýchlejšie ako klasické auta. AK 550 si musím povedať na prvý pohľad, že je naozaj veľmi pekný športový dizajnovo, taký veľmi zaujímavý skúter, kde máme nastaviteľné plexisklo, ktoré nám bráni pred nejakým vzduchovým náporom, aj pri teda chladnejšom, ešte relatívne chladnejšom počasí naozaj na skútri nie je zima. Čo je veľmi zaujímavé na tomto skútri, že teda je braný takým športovým duchom a teda to o tom svedčí aj Brembo brzdy, ktoré máme vpredu. Máme 27 cm kotúče, 2 štvorpestíkové, no a vzadu máme jeden 26 cm, ktoré nám naozaj zaručujú, teda musím povedať, že celkom dobrý brzdný efekt. Treba ale dávať pozor na to, že teda keď sú brzdy ohriaté, aby ste neprebehli cez nejakú mláku alebo cez niečo, lebo teda sa ľúbia krútiť, ako je to teda aj na tento skútri. No a čo je ďalšia taká zaujímavosť, je práve objem, ktorý už je v samotnom názve, a to je 550 cm3 s výkonom 51 konských síl. Čo je ale za mňa trošička zaražajúce, je práve nízky krúťací moment, ktorý je iba 11,9 Nm, čo si myslím, že práve na takýto objem a na takýto skúter je relatívne málo. 550, ako ju familiárne nazývame, musím povedať, že je kus dobrého skútru. Máme tu 14,5 litrovú nádrž, ktorá pri normálnej solidnej jazde nám vyjde zhruba na nejakých 350 až 400 km do jazdu, čo si myslím, že je celkom slušné. Máme tu bezkľúčové štartovanie, s ktorým sme sa trošička potrápili, lebo teda človek naozaj musí na to dojsť, akým spôsobom naštartovať. Máme tu dokonca zrkadlenie telefónu, kde si viete v podstate na centrálnom displeji premietať napríklad Google mapy alebo niečo podobné. No a samozrejme, že klasické ukazovatele, to ako je spotreba, teplota, otáčky, rýchlosť a tak ďalej a tak ďalej. Takže to sú také tie základné veci. Čo je určite dôležitá vec, nesmieme zabudnúť na batožinový priestor, ktorý sa nachádza priamo pod sedánkou s objemom 45 litrov. AK 550 musím povedať, že je veľmi príjemný skúter a o tom svedčí teda aj o jeho komfortne obrátená vidla, ktorú máme priamo vpredu. Musím povedať, že skúter je naozaj veľmi dobrý a veľmi stabilný. Vzhľadom na to, že teda v tom skútri je použitý rám, alebo respektíve motorkový rám, alebo veľmi podobný motorkovému rámu. To znamená, že motorka aj pri relatívne vysokých rýchlostiach, teda bavíme sa od rýchlosti nad 130 km za hodinu, sa naozaj veľmi pekne správa, drží na ceste, netrase ani pri silnejšom nápore vetra. Maximálna rýchlosť tohto skútru je 154 km za hodinu. Viacej sa nám z neho samozrejme, že nepodarilo vymačkať, ale aj napriek tomu, že teda tá maximálka je tam niekde nejakým spôsobom oklieštená, musím povedať, že skúter je naozaj veľmi agilný a relatívne dobre sa s ním jazdí.
Samotná jazda na skútri, aby sme sa dostali teda aj k tomuto bodu, musím povedať, že je veľmi príjemná. Čo je trošička možno že obťažujúce, keď dávate práve skúter dole zo stojanu, je jeho obrovská hmotnosť, ktorá je 238 km v takto základnej verzii s náplňami, čo si myslím, že je relatívne veľa. V konečnom dôsledku maximálna povolená hmotnosť je 408 kg, to už znamená, že v prípade, že nedaj Bože s týmto do niečoho nabúrate, tak ako keby ste niekoho trafili s autom, takže treba dávať naozaj veľký pozor. Ale veľmi dôležitá vec, naozaj široká sedanka pre jazdca, pre spolujazdca, zabezpečuje naozaj veľmi komfortnú jazdu. Samozrejme nesmieme zabudnúť na výhrevy rukovetí, čo si myslím, že je tiež veľmi príjemné, hlavne teda ešte v relatívne chladnom májovom počasí. No a vo všeobecnosti musím povedať, že skúter na svoju veľkosť je veľmi príjemný, agilný, ľahko sa s ním otáča aj v malých priestoroch a aj napriek jeho hmotnosti sa s ním celkom dobre manévruje. Čo sa týka zákrút, práve tým, že je tam použitý vlastne ako keby motorkový rám, tak musím povedať, že aj zákruty a prejazdy cez zákrut, pokiaľ vás pustí hlava, lebo teda predsa je to skúter a na tom skútri človek si není možno, že úplne až taký istý, tak sa dajú aj zákruty celkom rýchlo prechádzať na ňom. Poslednú vec, ktorú ešte určite chcem spomenúť, je ručná brzda, ktorá je tuto, je to taká páčka, ktorou si práve viete tento skúter zabrzdiť v prípade, že niekde stojíte, alebo teda aby sa vám nejakým spôsobom nerozbehol. AK550 si myslím, že je naozaj jeden z tých lepších skútrov, alebo respektíve maxi skútrov, ktorý vám poskytuje komfort, poskytuje vám dostatočnú rýchlosť, dostatočný výkon. No a čo je ešte dôležité, aby som na záver povedal, je jeho cenovka, ktorá je 12 000 eur alebo 11 999 eur, ktorá je relatívne vysoká, ale zase na druhej strane dostanete naozaj kus dobrej motorky alebo kus dobrého skútru, na ktorom sa jednak zabavíte, jednak sa na ňom myslím si, že pohodlne odvezete aj na nejakú možno dovolenku do Chorvátska alebo niečo podobné. No a tak ako hovorím na každom teda v závere, že teda naozaj tú motorku treba ísť, treba si ju požičať z Motorentu, no a teda vyskúšať si ju, no a sami potom posúdite. Začína nám nová sezóna, nezabúdajte na to, že autá ešte, alebo teda šoféri aut ešte nie sú pripravení na motocykle, dávajte na seba pozor, jazdite bezpečne, rozmýšľajte. No a posledná vec, nezabudnite, že na zemi ešte môže byť bordel po zime, takže dávajte na seba pozor a ja sa na vás teším pri ďalšom teste. Čaute.